s týmto brawlerom Kaze idem rovno na to. Uvidíme, jak to dopadne. Či je tento brawler dobrý alebo zlý, to sa dozvieme v týchto hrách. Zahrám si iba 2 hry a uvidíme, jak to dopadne. Nebo ja som OG Brawl Stars. Ale bol som veľmi dobrý. Brawl Stars, to si myslím. Tak som bol skoro v každej hre prvý. A to uvidíme, jak dopadne táto hra. Poďme na to, už mám stop. To je veľmi dobré, no. Takže uvidíme, jak to dopadne, hej. Tam už to je. A tam je Genji, jedný veľmi dobrý závodom. Ale 3. miesto. No to nevadí. 3. miesto je to nevadí. A poďme sa na to. Gain 100 trophies. Že mám dať 100 trophy. A zase mám 10 star, treba 1500 XP. Takže dajme na toto video 5 lajkov. A natočíme video, ako dávam 100 trofejí. Nezabudnite dať odber, like a zvonček a uvidíme, jak v tejto hre dopadneme. Či budeme kempiť? Kam ne? Kámo, tak toto nie. Toto nie. Ale keď chcete, aby som mal zapnúť aj webkameru, ja fakt neviem, ako to robí, tak dajte 10 lajkov. No to je 10, to je veľmi veľa. Kingway, oni teammatea. Kámo, zabite ich. Kámo, admin, kámo. Toto uvidíme, ako dopadne táto hra, ja som kemper. Ja sa kempím. Ja tak uvidíme, jak to dopadne. Tyvo, Spike, no. Toto. Pamätám si, jak pridali boxy, to je megaboxy. A kámo, ja som bol najväčší laker v hrách v tejto hre. Ja som nepadol Spike, Squeak, tam mi tí najlepší brawlery. Najlepší brawlery mi vypadli. Fakt. To hovorím fair pravdu. Akože Squeak, Sprite. Poď! Kámo! Toto bola dobrá hra. Môžeme ešte jednu vyskúšať. Poďme na to, dáme som ešte jednu hru. Poďme na to. Pred natáčaním tohoto videa som hral ešte jednu hru. Takže tak uvidíme, jak to dopadne. Samozrejme, vyskúšajte si aj vy, tí, ktorí majú Kaze, Kejza, alebo jak sa to hovorí. Takže tak, vyskúšajte si ju. Angel, ona je dobrý. Angel, ona je žena, alebo muž. Netrafil. GG. Ja som cooked. Kámo. No way. Get down to my life, bro. I have good life. I don't have... neviem, jak to bude anglicky, no. Tak, nemám s tebou problém. Ty čo ty chceš? Vypaň, som ti povedal. Tak to bola katastrofa. Môžeme už asi ukončiť toto video. Viem, že to je krátke video. Dúfam, že si to pozerali možno do konca Mythika. Dúfam, že ste pozerali do konca. A nezabudnite dať odber, like a zvonček. A máme tu nie. No tak, už keď ten Brawl Stars nehrajem. BUM! Megabox! Otvoríme si na konci tohoto videa Megabox. Čo mi nestále padne. A pardon! No, startovka. Ešte začne? Ne. Ďakujem to.
No to už musíme Ďakujem za pozornosť tohto videa, možno dajte mi like, odber a